Ale nie, čaute, ja som Luko, práve sme na francúzskom letisku v Paríži a týmto oficiálne otváram Paríž Tour. Práve sme došli do Francúzska, doleteli a ľudia sa na mňa pozerajú, myslia si, že som nejaký debil. A to nevadí, pre vás budem robiť všetko. Hen tam je nejaká zemeguľa v tvare lampy, ale videli ste to iba ako nejakú guľu a to je jedno. Takže chcel som natočiť aj pohľad z lietadla, ale nesedel som v okne, takže sorry. A tak. Takže teraz budem točiť. A celý čas sme... Čo? Čakajte teraz. Nám dáva sestra. Aha, len počkaj, chcem vidieť. Aj divákom chcem ukázať. To je mapa Paríža. Aj keď nič nevidíte. Ale nevadí, to je mapa Paríža. Takže teraz sme práve asi pol alebo 3:45. Došli sme teda do Paríža. Už to asi po tretíkrát hovorím. Čakáme teraz